hop sa, hop sára, hop sa, už je koniec. Po hokejovom šampionáte nám prichádzajú majstrovstvá Európy vo futbale. Slovensko tak bude štartovať po tretíkrát v histórii na Euro v ére samostatnosti. Aké sú vyhliadky nášho tímu a akí súperi nás čakajú v základnej skupine? Poďme sa na to spoločne pozrieť. V základnej skupine nás čaká Belgicko, Ukrajina a Rumunsko. Začíname s Belgickom a asi s najťažším súperom z našej skupiny. Pred týmto zápasom sme odohrali celkom dobrý zápas proti Walesu, ktorý sme vyhrali 4-0. Tento by nás mohol nabudiť a mohli by sme mať veľké odhodlanie vyhrať proti tomuto futbalovému gigantovi. V našej bránke by sa mal predstaviť Dubravka, ktorý by mohol byť kľúčovým hráčom tohto zápasu. Samozrejme treba mať aj strelcov na góly. Uvidíme, kto sa chytí. Musíme mať aj svojich lídrov a skúsených hráčov, ktorí nás podržia v tej mentálnej stránke. Netreba zabudnúť Kucku či Pekaríka. Keď sa ale pozrieme na Belgicko, tak to je silná káva. Talenty ako Romelu Lukaku, Kevin De Bruyne či Axel Witsel. Ja trochu podcením našich a tak si myslím, že prehráme obom. Buď 2-1 a 3-2. Samozrejme, môže to byť úplne inak. Zápas s Ukrajinou bude podľa mňa veľmi dôležitý duel v otázke postupu do 8 finále. Ukrajina má rozhodne silné družstvo. Bránkár zo španielského klubu Real Madrid Andrej Lumin, najlepší strelec La Ligy Artem Darbil, či z anglického klubu FC Chelsea Michal Mudryk. Rozhodne to bude náročný zápas. Podľa môjho názoru bude to veľmi rýchly a útočný súboj na obidvoch stranách. Ja tipujem tento zápas, že remizujeme 2-2. Tento zápas by sme mohli vyhrať za 3 body a po zápase s Ukrajinou by sme postúpili do 8 finále. Samozrejme, nebude to prechádzka rúžovým sadom. Na strane Rumunska sú takí hráči ako Radu Dragušin z Tottenhamu či brankárska dvojica Horatio Moldovin z Atletico Madrid alebo jednotka Florian Mita. Tipujem to na naše víťazstvo 2-0. Okrem našich zápasov v základnej skupine si dobre povedať pár aspektov nášho týmu. Naša koncepčná hra Kalzov. Tá sa ukazuje ako úspešná. Naše mužstvo opäť získalo svoju identitu a to sme si potvrdili v zápase proti Walesu. Nebojíme sa hrať dopredu. Zvyšujúca sa ofenzívna kvalita. Pre niekoho možno odvážne tvrdenie vzhľadom na kontroverznú nomináciu, respektíve nenomináciu niektorých ofenzívnych hráčov, ale v príprave sme ukázali silu a dominantnosť. Aj keď to boli slabšie týmy, dokonale sme si potvrdili rolu favorita. Konec koncov môže sa to stať úplne inak. Už hneď v úvodnom zápase proti Belgicku. A čo si myslíte vy? Postúpime do 8 finále a prekvapíme? Napíšte mi to do komentárov. Ešte pred koncom videa by som sa vás chcel spýtať jednu vec, a to, že chcem sa vrátiť ku dokumentom. Mám na vás teda otázku, či chcete do budúcna ďalšie dokumenty, či už z nejakých turnajov, alebo konkrétne sa zamerať na konkrétnych hráčov. Ale to už je všetko z tohto videa. Ak radi sledujete tieto videá, budem rád, ak tento kanál podporíte odberom. Čaute.